Inštalovanie módov do Minecraftu je až príliš jednoduché a ja ti dnes ukážem ako na to. Najjednoduchší spôsob ako stiahnuť módy je cez Modrind Launcher, keď pôjdeš na túto stránku a klikneš na Get Modrind App a potom už dáš len Download the Modrind App. Keď to stiahneš, nainštaluješ a prihlášiš sa do svojho Minecraftového účtu, malo by to vyzerať nejako takto, až na to, že túto pravdepodobne nebudeš mať žiadne modpacky. Aby sme si vytvorili nejaký Minecraft, do ktorého chceme vkladať módy, klikneme na toto plusko, ktoré je vpravo dolu, dáme tomu nejaký názov a vyberieme tomu mod loader. Určite odporúčam Fabric a nie Forge, pretože Forge je zastaralý a nestabilný. Nakoniec tomu vyberieme verziu. Keďže teraz vyšla 1.21, vyberieme tu a dáme Create. Počkáme, než sa nám to všetko vytvorí. A tuto, v library, vidíme všetky svoje modpacky a medzi nimi aj ten nový, ktorý sme si vytvorili. Keď sa teraz pozrieme, vidíme, že tam nič nie je, tak vieme kliknúť na toto Add Content a vieme tam naklikať módy. Nemusíme nič stiahovať, nemusíme chodiť na žiadne web stránky, nemusíme nikde sklikať na reklamy, jedine klikneme takto jednoducho na install a takto tam hodíme zo pár základných módov. Vrátime sa naspäť, módy máme nainštalované a keď to spustíme, tie módy tam budú. Jednoduchšie to už fakt nemôže byť. Na výber toho máme veľa. Vieme si vybrať kategórie, vieme si vybrať verzie, vieme si vybrať modloadery. Vieme si taktiež do toho popridávať nejaké datapacky, shadery alebo resource packy. Je tu toho fakt veľa na výber a myslím, že každý si tu niečo pre seba nájde. Ďalšou obrovskou výhodou Modrindu je, že keď sa rozhodnem, že už napríklad nechcem teraz používať shadery, tak jednoducho len kliknem na toto a ten mod je vypnutý. Nemusím ho odnikiaľ vymazávať, nemusím ho hľadať v zložke, jednoducho ho takto vypnem a ten mod je vypnutý, dokým ja sa znovu nerozhodnem ho zapnúť. Keď sa ti ale nechce vytvárať si vlastný modpack, určite odporúčam si nejaký modpack nájsť, stiahnuť a upraviť. V prvom rade odporúčam Fabulously Optimized pre obyčajný multiplayer, servery a podobne. Jednoducho klikneš na modpack, dáš verzie a stiahneš si tú, ktorá sa ti najviac páči. Ja by som si stiahol najnovšiu pre 1.21. Počkáme, než sa nám modpack stiahne, čo trvalo asi 5 sekúnd. Nájdeme si ho tu a vidíme, že tam máme všetky naše módy, ktoré chceme. Momentálne ale nemáme možnosť upraviť si modpack, preto klikneme na Options, scrollneme nižšie a dáme Unpair Modpack. To nám spraví to, že už nebude zamknutý a vieme si sami upravovať a pridávať módy. Teraz keď vidíme vyššie, máme znovu možnosť Add Content a povedzme, že v tom modpacku mi chýba Architecture API, tak sa na ňu kliknem. Ďalej sa rozhodnem, že chcem Apple skin, povedzme, že chcem do toho pridať, aby moje skiny boli 3D. Áno, až takto jednoduché to je, fakt tam není čo pokaziť, fakt tam není čo mať problém. Jediné čo, tak keď pridávaš módy, klasicky, kontroluj, či ten mód náhodou nepotrebuje ďalší mód na to, aby fungoval. To keď si ale nevšimneš, tak pri spustení Minecraftu ti to aj tak vypíše. Keďže Modrind je ešte relatívne nový, môže sa ti stať, že niektoré módy, ktoré si budeš chcieť pridať, nebudú na Modrind Launcheri. Tie módy budeš bohužiaľ musieť stiahnuť po starom, teda si stiahneš jar súbor, klikneš túto na folder, otvoríš si mod a hodíš ho medzi ne. Ten sa potom objaví tuto. Niektoré módy na Modrinde ani nenájdeš, ako napríklad FTB módy, pretože sú chránené autorskými právami. Niektoré modpacky, ako napríklad Prominence, to majú nastavené tak, že ti modpack stiahnu aj bez tých konkrétnych módov, ale pri spustení ti dajú možnosť ich stiahnuť. Na tomto sa ale aktívne pracuje, takže je možné, že keď to video budeš pozerať napríklad o rok, tak už tento problém nebude. CurseForge teraz veľmi upadá a Modrind veľmi statočne berie jeho miesto, takže verím, že do takého roka už všetci budú dávať mody len na Modrind. No a to už je z mojej strany všetko, ďakujem, že si si pozrel toto krátke video. Ak chceš vedieť, čo pridali do novej verzie, pozri si toto video. A ak chceš vidieť, ako som prežil 100 dní v hardcore, pozri si toto video. Daj odber pre vtipné videá, hardcore modpacky a tutoriály, napríklad ako si vytvoriť server, zvýšiť FPS alebo vložiť shadery do Minecraftu. Maj sa pekne, zatiaľ čau.